Ahoj, tady Artem, vítejte u mě na kanále. Jak už jste viděli v minulém podcastu s Davidem Krajným, tak já jsem se rozhodl, že budu točit business podcasty, business talky s mýma zajímavýma kamarádama. A dneska tady máme Samuela, který si říká na YouTube Moon. Je to jeden z nejsledovanějších youtuberů u nás na československé scéně. Vítej Samueli a pověz nám něco o sobě. Čau Artem, díky moc za pozvanie. Je to už nejaká kratšia doba, ktorú sa poznáme a díky moc, že sa môžem zúčastniť tvojho YouTube kanálu. Čaute, ja som Samuel William Miščík, som Slovák, som slovenský youtuber, momentálne druhý najodoberanejší na Slovensku a patrím subjektívne do nejakej top 10 v Československu a venujem sa hlavne animovanej tvorbe a taktiež aj tvorbe s mojím autom alebo ohľadom môjho lifestylu, ale začínal som na hrách pred 12 rokmi. Aktuálne YouTube tých 12 rokov robím a nakumuloval som niečo cez 1 100 000 odberateľov, takže dneska si niečo o tom všetkom povieme. Ono to možná může třeba vypadat, já tě pozoruju poslední dobou vlastně na sociálních sítích a tak dál a právě jsem o tobě moc nevěděl, ale právě jak jsme se potom seznámili, tak jsi mi vyprávěl, že už to děláš hrozně dlouho. Kdy jsi začínal a jaká byla vlastně cesta a jak ses vůbec dostal k tomu, že založíš Moon TV? Tento príbeh by sa dal rozviť do 3-hodinového podcastu, ale keby som to mal skratiť, no tak ja som vyrastal na youtuberoch, som ročník 2001, takže keď som ja mal 10, 11, 12 rokov, no tak youtuberi vo veľkom začínali tu v Česku a na Slovensku, hlavne to bol napríklad Jirka Král, Gogomen TV a podobní ľudia, ktorí sú aktuálne moji kolegovia, alebo dokonca po niektorých z nich už netočia na YouTube, sa posunuli ďalej, ale ja som teda začal na YouTube natáčať hlavne kvôli tomu, pretože som nebol v škole ničím zaujímavý, bol som na tej najspodnejšej hierarchickej mierke alebo v tom takom postavení v triede a vážne nemal som nič také špecifické, čím by som bol zaujímavý a veľmi som túžil po tom, aby som zaujímavý bol, aby som bol niečím výnimočný, tak veľmi ma bavili hry, tak som si povedal, že OK, keď mám teda tú takú detskú vášeň voči hrám, tak skúsim nejakú hru teda natočiť na YouTube a vytvoriť si z toho nejakú svoju kariéru. Okay. A co se týče těch začátků, to mě hodně zajímá. Vlastně ty si říkal, že teda si vyrůstal právě, asi teda na základce si s tebe dělali srandu. A čím si začínal, jak tě to vlastně vůbec napadlo, že by si založil YouTubeový kanál a začal něco točit. A jak to vůbec probíhalo to natáčení prvního videa? To muselo být asi docela složitý, ne? Je to veľmi ťažké analyzovať, Artem, pretože niekedy tieto veci sa zdajú byť veľmi čierno-biele, ale ono to má hrozne veľký akýby subjektívny bedrock, alebo ten taký akože má to hrozne veľa okolností, ktoré tomu v podstate dopomáhali, ale ja som úplne ešte pred tým, ako som robil YouTube, tak ja som vážne ako dieťa hrozne moc kreslil. Ja som miloval kreslenie a hrozne som miloval pohádky. Ale nie tým spôsobom, že som sa na ne len rád díval, ale ja som ich vyložene chcel tvoriť. Ja som chcel byť pôvodne animátorom, akože profesionálnym kresličom rozprávok alebo pohádok a to ma v podstate potom neskôr donútilo k tomu, aby som ja robil nejaké svoje animácie, mal som ten taký tlačítkový telefón, ktorý som si dal na taký stojanček a ten telefón v podstate zaberal z hora dole jakoby papier, na ktorom som tuškou niečo nakreslil, zapnul som nahrávanie, potom som tú kameru zastavil, niečo som na tom obrázku vygumoval a pohol napríklad tú animovanú postavičku, som jej akože zmazal ruku a posunul som jej jakoby tú ruku o niekoľko centimetrov vyššie, potom som tú kameru znova zapol a tým pádom som vytvoril stop motion animáciu, ktorá mohla mať, ja neviem, nejakú minútu, robil som to dajme tomu celé po obede, celé odpoledne, no a to som mal možno nejakých 9-10 rokov a to boli moje základy nejakej takej kreatívnej videotvorby. Potom som si samozrejme povedal, že hej, keď to chcem posúvať ďalej, potrebujem mať nejaký grafický tablet, nejaké lepšie tušky a tak ďalej, tak som sa na to vyprdol a videl som väčšiu budúcnosť v tých YouTube videách, pretože ma viac začali zaujímať tie hry a v mojom konkrétnom prípade to bol Minecraft. Mal som veľmi veľa kreatívnych nápadov, že ako to urobiť lepšie ako youtuberi, ktorí boli aktuálne na scéne, pretože v roku 2011-12 boli herné videá na internete v štýle, že niekto zapol nahrávanie, okomentoval celé video, zrušil nahrávanie a ten súbor, ktorý ti vyšiel z toho recording programu, i hneď bez strihu nahrali na YouTube. Takže to bol len čisto raw, proste surový let's play. Jo. Ale ja som si povedal, že hej, že toto není možné, že toto je maximum, čo títo ľudia vedia urobiť, čak máme tu striace programy, máme tu texty, dá sa tam vložiť hudba, tak bol som ten hater, ktorý to všetko odsudzoval, že ako, že to je také náhovno v Česku a na Slovensku, ale namiesto toho, aby som na to len nadával, tak som sa aj ja pokúsil o to, aby som k tomu niečo pridal. Jo. A samozrejme začal som sa učiť
v streamovom programe Sony Vegas, ktorý teraz vidíte za mnou. Viem strihať aj v premiérach, aj vo všetkých ostatných Avidoch a tak ďalej. To som študoval filmovú školu, ale Vegas používam doteraz, je to taký môj ikonický strihací program. V tom som sa postupne začal učiť strihať a robil som prvé Minecraftové videá, ktoré už mali tú takú väčšiu, keby pridanú hodnotu, mali strih, mali nejakú ideu, nejaký príbeh v tej hre. V tom Minecrafte som robil s postavičkami rôzne filmy, takže to nebola len hra ako let's play, ale bolo to už vyložené ako niečo filmové. A to bol v podstate počiatok toho, že ako som ja na YouTube začal, že som robil niečo, čo malo v podstate veľmi veľké špecifikum na tejto scéne a vtedy ešte veľa youtuberov nebolo, takže som v podstate našiel ten správny spot, kde som sa zaklenil jak kliešť a len som na tom makal, aby to išlo stále dopredu a dopredu. Okay. No a stalo se ti teda, vypustil si první video, kolik to mělo views? Nemalo to skoro žiadne views, kámo. Malo to možno, kámo, 5 views a to 4 z toho boli moji rodičia. Yes. Alebo tak proste. A co, jaká byla ta motivace pokračovat? Len to, že som proste niečo na ten YouTube nahral, vieš? Že teraz, akéby ľudia, keď začínajú na YouTube, no tak proste nahrajú video na YouTube a hneď tam očakávajú, vieš, že tam dajú hashtag FIP a hneď tam budú mať 300 000 zliadnutí. Ja som len vôbec mal radosť, že som niečo dokázal nahrať na nejakú sociálnu sieť, že som to na inom zariadení, na tom internete, v tej banke proste mohol nájsť. A už len to ma vzrušovalo, jo, že kámo, že sa to dá, že ja proste dokážem už aspoň z 1% urobiť to nemožné, čo robia tí veľkí youtuberi v tej dobe na scéne. Okay. A odberateľov som riešil asi viac ako zliadnutie, lebo som mal v triede spolužiaka, ktorý ma tak trošku mentálne šikanoval a každému hovoril, že má 100 odberateľov a robil zo seba, vieš, takého veľkého kinga. Takže vy ste byli dva youtubeři u vás v tříde. Bol iba jeden, to je môj kamoš. A ja som začal byť youtuberom kvôli tomu, aby som ho prekonal, aby som povedal, že ja som ťa zničil, ne? Aby som dostal nejaký cloud v tej triede. No tak sa aj stalo, po nejakom mesiaci som ho prekonal, získal som tých 100 odberateľov, to čo som vydal, zdieľal som si to na Minecraft serveroch, na rôznych fórach, zdieľal som to na Facebooku a nejak tých 100 odberateľov som získal a potom ten spolužiak povedal, ja už aj tak ten YouTube neriešim. A nič sa nestalo, žiadny cloud som nedostal, tak ďalej, no tak ako som to hodil za hlavu, ale pokračoval som v tom, lebo som si povedal, hej kámo, 100 odberateľov, už sa niekam dostávame. No a takto som pokračoval, tie videá som stále vydával, to bola hlavná vec, lebo teraz ľudia začínajú s YouTubeom, nahrajú 3 videá a divia sa, že prečo nemajú 10 000 odberateľov. No. Takže bolo tam potom 1000 odberateľov a išlo to proste 10 ďalej. 000 odberateľů zatím nemám ani ja, takže to teďka napravte. Fakt jo? Yes, mám 9,1 moment na Pamätám sa, že ja som v jednom momente začal hovoriť na začiatku videa zo srandy, že dajte odber alebo skapete do rana a tí odberateľe mi začali pribúdať 3-krát viac, jak predtým. Takže dajte odber alebo skapete do rana. To je hodně radikální, OK. Tak jo, no a kdy jsi poprvé cítil, že z toho bude něco většího? Kdy jsi jako tak jako zamyslel nad tím, že by to mohlo dělat vlastně nějaký peníze, že by si na to mohl něco začít vydělávat a tak dál. Dejme tomu, že jsi začal před 12 lety? No OK, tak poďme sa teda trochu vrhnúť do tých financií, lebo to bol ten taký prvý impulzívny ako taký krok k tomu, aby som si začal uvedomovať, že hej, že asi to môže byť niečo dobré ako do budúcna, pretože ja som mal tuším nejakých, koľko som mohol mať, nejakých 10 000 odberateľov, keď mi prišiel na e-mail normálne ako mail od Google, že môj kanál je schopný získať monetizáciu, čo je speňaženie aj v preklade. A som si hovoril, že čo? Že to čo má znamenať? A ja som si o tom trochu viac zisťoval a tak ďalej. Ja som si ako uvedomil, že hej, stačí mi ako tlačiť jedno tlačítko a v mojom videu sa môžu zobrazovať reklamy, ktoré aj teraz vidíš na YouTube, keď si proste pustíš. Tí, čo neviete, že ako sa zarába z YouTube, youtuberi zarábajú z toho, že vy klikáte na videá a zobrazia sa vám na začiatku reklamy. Ja som tieto reklamy mohol mať v roku 2014 v mojich videách a mohol som začať zarábať. Mal som tam koľko? 20 eur mesačne, kámo, však to bol na 13-ročného múna úplný masaker, to bola úplná bomba. A to bol ten taký prvý ako moment, kedy som si uvedomil, že hej, z tohto môže byť niečo seriózne, z tohto môže byť niečo dobré. Ako som aspoň jeden krok bližšie k tomu, aby to mohlo byť nejaké moje budúce hobby. Nie, že zamestnanie, ale hobby. Ja keď som začínal s YouTubeom, ja som vôbec nevedel, sa dá z toho zarábať alebo niečo. Vedel som, že YouTuberi nejak z toho tie peniaze dostávajú, že nejakých 500-600 eur, ale vôbec som nevedel, že sa to dá dostať do bodu, kedy ja proste z toho mám jeden z mojich hlavných biznisov, takže okay. je to bomba. A teďka pojďme zkusit poradit i jako podnikatelům z nějaký tvý zkušenosti. Čím si myslíš, že vlastně ty ses jako odlišoval, nebo co byla ta jako priorita, co si myslíš, že jako může za ten tvůj úspěch? Jestli to byla nějaká konzistence, nebo že seš
cítím z tebe, že jsi extrémně kreativní týpek, tak jestli to byla ta kreativita, nebo jestli prostě to bylo tím, že ses nadřel u toho střihu. Jo, pojďme zkusit poradit lidem, co by mohlo být takový jako plošná rada pro ty podnikatele, co jsou jako ty nejdůležitější aspekty, co třeba tebe posunulo a co si myslíš, že by mohlo posunout i dál ty lidi. Jasné, tieto rady väčšinou nikdy nemôžem ako dávať ľuďom ako step by step tutorial, lebo samozrejme každý má inú povahu, každý má iné možnosti. Niekto môže začať s počítačom za 100 000, niekto môže začať s noťasom, ktorý sa ledva zapne, ako som napríklad začínal ja na mojich začiatkoch. Ja napríklad, keď to tak mám celé zanalizovať, no tak najviac k tomu dopomohlo to, že ten napríklad počítač, na ktorom som natáčal ten YouTube, tak som nemal vždycky dostupný. To znamená, že ja som mal hodinu denne povolenú na počítači, keď som začínal s YouTubeom. To znamená, že za tú hodinu denne som sa musel naučiť využiť ten čas čo najviac, lebo jakože rodiče tě pouštěli na počítač hodinu? Je to tak. Hustý. Dávali mi limit, hodinu denne. A to aj to, že keď som doniesol zlú známku doma, tak som nemohol vôbec ísť na počítač v ten deň. Takže ja som si musel akože sakra, ako zrovna v hlave, že čo za tú hodinu spravím. A to bola presne akože tá hodnota nedostupnosti, ako zakázané ovocie chutná najlepšie. A ja keď som mal povolený počítač len hodinu denne, tak som si musel povedať, že čo všetko dokážem za tú hodinu stihnúť. A tam sa vybudovala tá moja hodnota pre to časové obmedzenie a pretože ako čo najefektívnejšie ten čas keby využijem. Pretože úprimne teraz, keď mám tento setup dostupný non-stop 24/7, tak už si viem to poposúvať, vieš, časovo je jedno, či to budem robiť v noci, alebo ráno, alebo cez deň. Keď som začínal, no tak tam vážne, ako som musel tú hodinu urobiť čo najviac. Jo. Potom ja si myslím, že ďalší aspekt, ktorý by som k tomu pridal je to, že ja som nemal žiadne očakávania, že to môže mať veľké peniaze. Lebo teraz každý akože na začiatku podnikania má to očakávanie, že proste koľko chce zarobiť, vie, že sa to dá, vie, že sa dá z toho zarábať, ale veľmi sa akože sústrediť na tie peniaze a nesústrediť sa až tak moc na tú prácu a na tú konzistenciu. V môjom prípade, to je, čo si spomenul, tie prestrihané noci, alebo tá konzistencia, alebo to, že ako som bol mentálne nastavený, to je v podstate kombinácia úplne všetko, prečo som sa ja vlastne stal úspešným. Pretože ja som musel aj keby makať úplne čo najviac, vydávať čo najviac videí, do toho analyzovať štatistiky, aby som videl, že YouTuberi majú graf, že v akej časti videa, kde ľudia odchádzali, kde ich to video nudilo, tie nudné časti som musel analyzovať, čo tam vlastne nudné bolo. Použil som tam blbú hudbu, použil som tam blbý strih, bolo to malo dynamické, bolo to ako analýza mi taktiež akože veľmi, veľmi pomohla k môjmu úspechu a k tomu ešte všetkomu proste celé to nejak zaobaliť disciplínou a zároveň aj nejakou morálkou, aby to dávalo zmysel. No. Takže je to veľmi, veľmi subjektívne a úprimne ja ani sám neviem, že ako som sa sem dostal. Ako niekedy si hovorím, že sakra, že to nejak tak krásne išlo dopredu, že ja vážne môžem povedať, že asi najviac, čo mi k tomu všetkému pomohlo, je to, že som vážne ako chodil na krúžky, kde ma zapísali rodičia, kde som sa musel nájsť. No, ja som chodil na husle, na klavír, na gitaru, takže to všetko kreatívne, hudobné nástroje, kde sa proste musíš hrať proste s tónmi a tak ďalej, takže hudobný sluch, čo mi teraz dopomáha v tom, že viem správnu hudbu, aký vložiť do videí, tá emócia v tých videách, ako to akéby obohatí tú atmosféru. Je tam veľmi veľa aspektov, ktoré musíte vbrať v potaz, ale dá sa povedať, že čím to máte ťažšie zo začiatku, no tak tým viac potom z toho viete vyťažiť. Ale stále to musíte nejak analyzovať a posúvať dopredu, aby to bolo stále lepšie a lepšie. Yes, já z toho cítím, že vlastně si fakt dělal, byť je to obrovský klišé, ale prostě si dělal to, co tě bavilo, to, pro co jsi měl ten zápal a vlastně v rámci toho časového omezení a tak dál, tak jsi taky musel vybudovat brutální disciplínu, že třeba si musel přinést domů dobrou známku, aby si prostě mohl na ten počítač, aby si mohl dělat to, co tě baví, vlastně, aby si vlastně prošel v tom systému, aby si měl ty výsledky, které si chtěl. OK, takže to byly vlastně nějaký tvoje začátky. No a co dneska? Existuje nějaký tým Moon TV, který ti s tím pomáhá, nebo je to one man show a všechno si řešíš takhle sám? Do miliónu odberateľov to bola vyložené, že one man show, pretože ja som mal takú zásadu, že do miliónu si chcem všetko robiť sám na mojom kanáli, aby ten milión odberateľov predstavoval len ale moju prácu. A ja som celý život bol v mojich prácach taký vlk samotár, nebol som veľmi tímovým hráčom, aj kvôli tomu, že som nebol zvyknutý mať kamarátov, čo už teraz nie je problém, teraz práve, že tých kamarátov musím trošku redukovať, lebo niektorí ľudia sa so mnou vážne začínajú baviť len kvôli tomu, že som slávny a sú to nejako vyložene známi ľudia, ako napríklad nejakí moji kolegovia alebo tí, lebo my sme v podstate business partneri nejakým spôsobom, alebo ľudia, ktorí máme biznisov veľmi na blízko skrz YouTube. Ale niektorí ako ľudia v reálnom živote, ktorí sa snažia ako veľmi ku mne prichádzať ako
keby som sa mal dostať ku tej otázke, že kto tvorí teraz môj tým, no tak je to vážne ako, že odvetvie ľudí, ktorým verím úplne najviac. Jo. To znamená, moja priateľka je časť môjho biznisu, pretože v podstate aj to, že mám zaručenú mentálnu podporu kvôli tomu, že študovala psychológiu, pedagogiku a tak ďalej, no tak v podstate, keď niekam potrebujem ísť a vykecať sa niekomu, tak moja priateľka. Takže hlavní podpora, OK. Dá sa povedať, že to je jedna ako z mojich najhlavnejších podpor, lebo ako, sorry, ale ako teplo domova zaisťuje moja priateľka. Ja zaisťujem to, aby fungoval správne biznis, aby som urobil všetko preto, aby moja priateľka, moja rodina bola v bezpečí. Takže je to ten taký ako základný, ako tradičný model rodiny, ktorý si snažíme ako zachovať. A mimo toho mám jedného striača, teraz aktuálne, ale dávam mu striať možno len nejakých 50% videí. Ináč všetky ostatné videá, hlavne tie lepšie videá, no tak si stále striam sám, pretože mi to proste príde autentické. Mám taký dojem, že YouTube sa ako za posledné roky dosť zmenil akože viac k tomu takému firemnému, takému komerčnej nejaké platforme sa to priblížilo a kopu ľudí si už vyložene ako bere pomaly Netflix štáb na to, aby vytvoril nejaké video, vidí napríklad MrBeast, proti ktorému nemám akože nič, je to samozrejme spôsob nejakého vývoju, ale ja som zažil YouTube, ktorý bol viac autentický. Ja som zažil YouTube, kde ti stačilo natočiť video, ako sa tvoja sestra zdrbala zo schodov a smial si sa jej a proste mal to milióny zhliadnutí, nemal to žiadny strih, nahral si to priamo z iPhoneu. Teraz pokiaľ to nemá správne tagy, správny názov, správny clickbait, správny strih, správnu hudbu, správnu energiu, správnu autenticitu, no tak to nedokáže mať taký veľký úspech v nejakom konzistentnom type ako napríklad v minulosti. Takže okay. Já se vždycky nad tím snažím přemýšlet vlastně jak nad nějakým biznisem a v podstatě nenapadlo tě třeba vymyslet si nějaký jakoby způsob toho, že ty bys třeba jenom točil a pak bys měl třeba tým střihačů, který by ti to pomohli. Chápu, že možná by ses připravil o nějakou tu svou autenticitu, že to chceš mít nějak tak a tak, ale samozřejmě asi se to s dobrým týmem dá vyladit. Přemýšlel si na nějakým škálováním, zase se to snažím vlastně vztáhnout na co nejvíc praktických typů pro diváky. Samozrejme, tak určite si v nejakom momente uvedomíte, že váš ako biznis sa dostal do takých veľkých obrátok, že už je fyzicky nemožné to robiť sám. Uvediem to asi na príklade, keď máte napríklad zaradenú jedničku, dostanete sa na 50 km za hodinu a na tej jedničke už ste na maximálnych možných otáčkach a už to musíte preradiť na tú dvojku, na to, aby ste sa dostali na nižšie otáčky, ale pokračovali vo vyššej rýchlosti. Tak toto musíte urobiť aj s biznisom, že vy v podstate prijete do bodu, kedy to robíte sami, ale už je to tak moc, že si tam musíte pridať toho druhého človeka, aby ste v menšej energii, ale viac efektívne ten biznis posunuli dopredu. A ja sa nachádzam teraz aktuálne v tomto momente. No. Pre mňa to bolo veľmi komplikované, lebo ako som hovoril, YouTube bola pre mňa na začiatku len taká záľuba, také hobby, ktoré som ja robil akože popri škole, lebo ja som nevedel, že YouTube bude moje zamestnanie. Ja som chcel byť filmárom alebo nejakým, animátorom, študoval som aj kvôli tomu filmovú školu, ale ako že by z toho akože bol nejaký ako veľký biznis, tak to som nečakal. A bol to aj celkom šok, jo, pretože keď sa z tvojho hobby stane tvoja práca, no tak v kopu prípadoch aj vyhoríš, lebo si uvedomíš, že už to nie je len o tom, čo ty chceš, ale čo musíš robiť na to, aby si udržal nejaký schedule. A tam už si musíš prebudiť v sebe aj toho obchodného ducha. Napríklad ja som si nemyslel, že budem niekedy predávať napríklad vlastné drinky, ktoré aktuálne mám, dajme tomu, alebo že budem predávať vlastné mikiny, alebo vlastný merch, alebo budem niekomu robiť mentálne alebo YouTubeové biznisové poradenstvo v mojom odvetvi. A toto všetko prišlo akéby s tým môjim takým self-improvementom, ktorý som musel v sebe vzbudiť na úkor toho biznisu, pretože keď nechcete urobiť impulzívny krok aj v tom YouTube, no tak potom sa stane to, že proste ten YouTube vyhorí bez toho, aby proste robil niečo viac, lebo je proste toho moc. Zvládneš to ještě dneska udržet vlastně v tom formátu, že děláš to, co ty chceš, nebo už se to nějakým způsobem ohýbá, že třeba děláš to, co bys měl? Dá sa povedať, že sa to snažím dosť balancovať, pretože samozrejme niektoré videá mi prídu absolútne úžasné a nebavia ma až tak moc. To znamená, že tie videá natočíme, ale už ich napríklad posuniem tomu striačovi, aby ich zostrial on, aby som to nemusel striať poltne, ale aby som za ten čas vedel pracovať na o mnoho väčších projektoch, ktoré budú mať väčšiu výpovednú hodnotu, pretože viem, že v mojom prípade som si nastavil YouTube kanál, takže vydávam tie videá často, aktuálne je to napríklad 3-krát do týždňa, ale zároveň medzi to chcem akože jedenkrát za mesiac minimálne akože vážne hypnúť nejaké veľmi veľké video, kde si vážne ako na tom dám záležať. Teraz teda konkrétne je to video, ktoré vychádza za pár dní, čo je v čom je každé české a slovenské mesto najhoršie, takže každé mesto v podstate v tom videu dostane informáciu, v čom je najhoršie. Veľký research do toho som dal, kamera tam lieta
lieta na Google Earth z mesta do mesta a tak ďalej. Veľmi, veľmi prepracované edukačné video a to sú presne tie videá, kde sa teraz chcem ukázať čo najviac, lebo toto sú tie veľké veci, ktoré chcem robiť. A tie malé filler videjka sa snažím posúvať niekomu inému. Takže je to akože balans aj toho, čo chcem robiť, ale aj toho, čo nechcem robiť, lebo o tom je život. Nerobíš len to, čo chceš. Napríklad kopu ľudí hovorí, že ja by som chcel robiť len a len to, čo ja chcem a na základe toho mať prácu. Ale budeš musieť platiť dane. Nikto nechce platiť dane, ale musíme ich proste platiť. Nebude sa ti chcieť stávať na skúsky, ale musíš na tie skúsky prísť, ináč proste prídeš o kontrakt, dajme tomu. Takže ja si myslím, že to vôbec nie je hanba, keď napríklad poviem, že robím veci aj ktoré chcem, ale aj ktoré nechcem, lebo diváci to stále sledujú ako sledujú. Ale cítím z toho, že soustředíš vlastně ten svůj čas a energii na to, co tě baví nejvíc a to, co je nejefektivnější, což by správný podnikatel vždycky měl dělat. Je to tak, ono v konec koncov stále, keď som robil to, že čo som len chcel robiť, tak celkovo disciplína môjho života išla dole vodou. Teraz, keď robím aj veci, ktoré sú pre mňa mierne nepríjemné alebo až také moc impulzívne, že musím ísť vážne nad tú komfortnú zónu, čo robím často kvôli tomu, lebo viem, že to je presne ten princíp toho, že ako ideš hore, tak naopak ako v mojom živote tá disciplína sa stále udržiava. Takže ono to aj tá práca potom má vplyv na to, že ako tvoj život vyzerá. Okay. No a kde dneska bereš nějaký nápady na to, co točit? Existuje nějaký fígl ohledně YouTube třeba, co dneska frčí, nebo spíš děláš třeba brainstormy s přítelkyní, nebo používáš ChatGPT a poraď nám, co bychom třeba měli dělat pro to, aby video bylo úspěšný a nebo aby ten nápad byl úspěšný. Na začiatku som mal také pravidlo, že chcem točiť niečo, čo ešte nikto na scéne nenatočil, čo je v tejto dobe veľmi, veľmi ťažké, lebo ten YouTube je vážne prehltený proste kontentom, ale ja som bral nápady zo zahraničia. Pozrel som sa na nejakých mojich zahraničných youtuberov, naučil som sa anglicky, pozeral som anglických youtuberov a ich nápad do videa som len reinterpretoval do svojej verzie. To znamená, že neokopíroval som to, ale len som zobral ten nápad a urobil ho podľa seba v nejakej inej režii. No. A to fungovalo veľmi dobre, takže v podstate my máme ako Česi a Slováci výhodu, že stačí pozrieť na zahraničný YouTube a tam tých nápadov je neuveriteľne veľa a potom stačí len zapojiť kreativitu, ako to urobiť inak, ale zároveň podobne, keď to dáva zmysel a ten úspech tam je. Čo sa dá robiť aj doteraz a čím rozdielnejší jazyk viete, no tak tým je to lepšie. Napríklad ja som sa učil japonsky a keď som sa potom pozrel na japonský YouTube, tak kopu mojich napadov vyviera aj napríklad z Japonska, lebo oni tam majú totálne kultúrne ako rozdielny content, takže učenie jazykov sa vám akože v tomto veľmi zíde, ale zase na druhú stranu teraz je už to nastavené tak, že keďže už mám v hlave tú super sieť toho, že mám nahraných niečo cez 1500 videí. Takže ja viem, čo ľudí zaujíma, aké videá mali úspech, aké nemali, ktoré videá sa mne najlepšie točili, ktoré nie. Takže ja už v hlave teraz by som ti vedel povedať napríklad 3 nápady na videá, ktoré by som proste instantne vedel natočiť a zároveň keď potrebujem urobiť nejaký brainstorm, tak stačí mi proste navštíviť kamaráta, ktorý robí to stejné, alebo otvoriť ChatGPT a nápady proste mám hneď. Ťažšia je tá realizácia, no, aby to stále bolo autentické. A potom, keď už máte tie nápady, tak potom musíte tie nápady nejak zrealizovať do toho videa. No ono je najdôležitejšie, aby tie nápady, aby to video, ktoré vy vydáte, aby aj niekoho zaujímalo. A ako ich to bude zaujímať, bude to tým, že si na svojom YouTube akože vybudujete to také priateľské spojenie s tým divákom. Proste divák potrebuje z vás cítiť do kamarátstva, musíte proste sa venovať komentárom, musíte odpovedať ľuďom proste, alebo ukázať ich napríklad raz až vo videu, proste, aby mali šancu u vás, že sa u vás môžu v živote objaviť, lebo kopu ľudí si vás aj tak proste pustí, kvôli tomu, že sú v škole šikanovaní a hľadajú proste nejaké miesto, kde sa opustiť. Takže ja už som dávno pochopil, že ja som možno pre milión ľudí ako veľmi dobrým kamarátom takto na internete a je to dosť dôležité, aby tam bola aj tá emócia medzi tým tvorcom a divákom. A to je v podstate ten taký hlavný taký ten hlavný charizmatický spôsob, že proste ako na tom YouTube preraziť. Já cítím popravdě úplně podobně, že čím vlastně jako důvěrnější jsem na tom internetu, čím víc vlastně jako se propoju s těma lidma, právě tak roste ta důvěra a to je pak to třeba, že já jsem schopný cítit, kolik se mi ozve klientů, třeba, že chce zobchodovat nějakou nemovitost nebo něco, takže přemýšlíme nad tím stejně a to jsem rád, protože i mě předáváš tady dneska spoustu skvělých tipů. Tak a co třeba spolupráce, to jsem se chtěl zeptat, jak to aktuálně řeší Samuel. Asi musíš dostávat spoustu nabídek na spolupráce, ale taky asi věřím, že 99% jako všech věcí, co ti přijdou, tak musíš odmítnout. Jak to dneska máš, jak to třeba funguje tenhle biznis? Já třeba do toho moc nevidím, tak... Tak tento biznis v podstate čím ďalej tým viac funguje na základe toho, že aký moc si populárny a koľko má zliadnutí. Keď si malý tvorca, tých spoluprác nemáš veľa a väčšinou ty musíš písať iným firmám, aby ti niečo napríklad poslali, lebo oni ti nedajú peniaze. Oni ti napríklad pošlú produkt zdarma, aby si ho ty zrecenzoval a pre firmu je to výhodné, lebo je to mini reklamka a pre nich je úplne ako prd finančný ti proste poslať niečo a ty máš z toho radosť, lebo si niečo dostal zdarma. Ale v môjom prípade to funguje tak, že áno, tých akože spolupráci už mám veľa. Väčšinou dostávam za spoluprácu
vyššie desiatky tisíc až menšie stovky tisíc za danú spoluprácu, za nejakých možno jedno video, pár videí, hej, nebudem konkretizovať, ale kopu spolupráci, dajme tomu, aj odmietam. Tá spolupráca samozrejme musí spĺňať nejaké moje morálne požiadavky, napríklad nebudem promovať trebárs nejaké mimoriadne nezdravé ja neviem, produkty, ako napríklad cigarety, vapa alebo podobné veci. Taktiež odmietam napríklad propagovať gambling, aj keď sú z toho brutálne peniaze. Bavíme sa napríklad o stovkách tisíc mesačne za gamble a podobné veci. Aj také nabídky som mal, ale samozrejme to rôzny kryptokasína, kryptoskeny. To som prozatím odmietol. Som si hovoril, že jediný priestor, keby sa náhodou jedenkrát za život stal, že by som propagoval gambu, tak by som sa k tomu priznal, že hej, kamo, robím to za cash. Proste sú z toho veľmi pekné peniaze. Kamo, dostanem 2 milióny, neurobte to. Takže to jedine keď tak, ale samozrejme bol som vychovaný ako v prísnom prostredí, kde by mi rodičia za to asi natrhli prdel, keby som takéto niečo spravil v 13. Takže každopádne moji rodičia mi môj prvý YouTube kanál zmazali. Oni uvideli, že v jednom videu som povedal sakra, a pre nich to bola nadávka, vieš, lebo východné Slovensko je také náboženské, také hrozne prísne. Takže mi zmazali kanál, no. Ten úplne prvý, ktorý som mal. Takže som musel vytvoriť nový. A to si měl kolik followers? Nejakých 80. Už som bol toľko k tomu, aby som prekonal toho spolužiaka. Oni nie, proste videli to video. Úplne náhodne, hej. A proste donútili ma, aby som zmazal kanál. Takže ideme znova. No a jak to vnímáš z budoucnosti YouTube? Bereš to jako, že tenhle kanál tady bude navždycky, nebo jak to třeba srovnáváš s televizí, nebo jaký si myslíš, že tam je jakoby pro tebe rozdíl? Jasné. Len aby som sa ešte dostal ku odpovedi ku minulej otázke, je veľmi dôležité spomenúť to, že ja mám na to tým, ktorý mi tieto všetky nabídky z môjho business e-mailu spracováva, takže oni mi v podstate len vykomunikujú nejakú cenu, nejaké veci, ktoré odo mňa ten inzerent chce a ja to samozrejme už potom spracujem do videa, posláme faktúru a tak ďalej. A ide to. A keby som sa mal dostať k tejto otázke, že ako to teraz vidím s budúcnosťou YouTube a že ako sa to teraz konkuruje televízii a potom i médiám, ja si osobne myslím, že bude za niekoľko rokov veľmi, veľmi vzácne to, keď nejaký človek bude vyložene veľmi autentický svojim obsahom. Teraz ako tu máme AI, máme tu rôzne korporáty, ktoré vyložene robia pomaly Netflixové showky, ktoré už len splňajú nejaký ten profesionalizmus, ale už to stráca tú takú emóciu alebo tú takú šťavu proste v tých videách, tak ja si myslím, že naopak tí autentickí tvorcovia budú mať stále akože veľmi veľký rešpekt a bude veľmi ťažké a cenné to udržať. Takže som mierne skeptický s tým môjim akože obsahom, lebo ja som vyrastal v inej generácii youtuberov, kde ten YouTube bol iný, takže adaptovať sa teraz sa adaptujem, ale neviem, či mi to vydrží úplne navždy, lebo čím viac sa adaptujem, tak mi pripadá, že tým viac som fake, pretože sa ale prispôsobujem niečomu, čo už mi nie je až tak príjemné, ako vychádzam z iných pomerov. Mimochodom, čo sa týka televízie, no tak tam si myslím, že buď to médium zanikne úplne, alebo sa nejakým spôsobom prepojí s tým internetom, že tá televízia, ten YouTube sa nejakým spôsobom prepoja do nejakej zvláštnej kombinácie nejakého ultimátneho média a to bude v podstate tá budúcnosť. Takže buď jedna možnosť, alebo druhá možnosť. Už asi neviem, či by som ako televízii dával ako samostatné veľké médium nejakú šancu, pretože tá staršia generácia, pre ktorú je internet starý, tak, alebo pre ktorú je už internet cudzí, no tak už pomaly vymiera a uvidíme. No. Tak ako televízia zničila kina v minulosti, tak teraz YouTube zničí televízie, takže možno niečo v budúcnosti zničí ten YouTube. A do kina už nikto nikdy nepôjde. No to ma prekvapilo, no, že vtedy, keď vznikli televízie, no tak ľudia prestali chodiť do kín a to bola veľká revolúcia medzi médiou, no a teraz televízia na tom tak, ako je. OK, co dělá Samuel s vydělanýma penězma z YouTube? Do čeho ty investuješ? Jestli to je technika, jestli se rozmazuješ nějakýma drahýma dovolenejma, nebo jestli třeba děláš ty rozumné rozhodnutí ohledně financí, třeba nějaký akcie, nemovitosti a tak dál. Pověz nám o tom. Asi by som na začiatok spomenul také dve veľmi veľké investície, do ktorých som dal veľkú časť svojich peňazí a to je samozrejme barák, v ktorom sme aktuálne, o ktorom som robil aj house tour a samozrejme moje auto, moje Lambo, vďaka ktorému som sa aj ľahšie dostal ku Artemovi, lebo cez autíčka sme sa dostali ku spoločným rozhovorom a bolo to veľmi príjemné. A mimo toho, ako dá sa povedať, že svoje peniaze teraz investujem veľmi, veľmi opatrne, pretože dá sa povedať, do mojich 22 rokoch som mal vážne ako veľmi veľa peňazí na účte. Mal som akože
na moje pomery ako veľa, mal som niekoľko miliónov českých korún na svojom účte, ešte na súkromnom účte, že to nebol firemný majetok, ale súkromný majetok. A vyložene som si kupoval chujoviny. Kupoval som si drahé iPhony proste z Dubaja, vieš, pozlatené. Kúpil som si, kámo, masážne kreslo, proste dvakrát RTX-kový počítač, len tak, lebo som mal náhodu si niečo kúpiť. Len tak som si zaletel do Dubaja s kamarátom do najdrahších hotelov a tak ďalej. A teraz proste, keď som investoval do všetkých týchto vecí, ako napríklad barák a auto, veľká časť akože tej hodnoty je samozrejme nafinancovaná, takže mi to zvyšlo výdaje, do toho ešte mám vlastnú firmu, mám vlastné SRO, vlastných zamestnancov, vlastné výdaje, vlastné daňové záležitosti a tak ďalej, tak momentálne sa nachádzam akože v horšej finančnej situácii ako kedysi, pretože tie výdaje sa mi samozrejme zvýšili. A na základe toho samozrejme potrebujem svoj biznis expandovať. Takže teraz som sa keby za posledný rok, kedy som bol ako mierne nezvyknutý na to, že som fungoval v podstate ako klasický pracujúci človek, akože mojimi zostatkami na účte, tak som sa aspoň naučil fungovať ako normálny človek a vážiť si tie veci. Lebo tie peniaze to ti vážne ako vymie mozog, pokiaľ ku tomu prídeš ako veľmi, veľmi mladý. A so mnou to celkom zamávalo. Nie úplne najviac, ale nevážil som si tých vecí až tak veľmi. Takže teraz som samozrejme expandoval biznis, tie financie samozrejme znova prichádzajú, krásne vo veľkom, ale už to je znova iný pohľad na tie financie a zistil som v tom ako mládi spred pár rokov, že spontánne výlety do Dubaja alebo len tak objednanie si zlatého iPhoneu za 6 000 eur z Dubaja, že to je proste všetko len blbosť, len na nejaké dopaminové spajky a ináč to je úplne všetko. A potom zháňaš tú takú hodnotu v iných veciach. Takže teraz sa ma ľudia pýtajú, že do čoho chcem ďalej investovať. Ja by som povedal, že asi najviac do rodiny proste, lebo rodinu si nekúpiš a proste niekedy je ťažšie si nájsť normálneho partnera, než vydelať nejaké veľké prachy. Takže s týmto má kopu ľudí skúsenosti a ja si to snažím akože vážiť naplno a v tomto vidím budúcnosť. OK, top. Takže teďka už přemýšlíš dvakrát, než si něco koupíš. Co tady ten dům, jak dlouho si přemýšlel nad jeho koupí, jak dlouho si hledal a třeba i jestli se ti to ničím nepříčí, kolik stál a kolik si myslíš, že má třeba dneska hodnotu? To musí byť veľmi opatrné, lebo viem, že ty si guru. Ty už pozrieš na tento barák a už vidíš hodnotu aj možnosti financovania. Nie, tak ja som dlhodobu býval v nájmoch a stralo ma, že hej, do frasa, že ja tu niekomu ako platím reálne mesačnú hypotéku niekomu inému. Ja teraz platím mesačne moje peniaze do peňaženky ako niekoho iného, ktorý si spláca krásne hypotéku toho baráku a proste konec koncov ten barák bude jeho s vyššou hodnotou. Tak ja som si povedal, že hej, čo keby som v podstate platil len trošku vyšší nájom, ale nie tomu typkovi, čo mi dáva ten nájom, ale proste, že by som si to platil ja do vlastnej hypotéky, že by ten dom bol môj. A ja som sa toho hrozne bál, vieš, že 30 rokov dopredu hypotéka, vieš, splátky, vieš, akontácia veľká, blablabla. Ale bol to úžasný impulzívny krok dopredu, kde som sa ako vážne hrozne bál, lebo ten záväzok, ten taký pocit, že hej, niečomu sa zaväzuješ, to je úplne najhoršia vec, čo sa týka proste vybavania si úveru alebo nejaké hypotéky. Čo ty samozrejme s tým máš skúsenosti a myslím si, že to je asi jeden z najhlavnejších problémov, ktoré ľudia majú. Ale musím vám povedať, že potom je, čo to prekonáte a že čo si nastavíte nejaký systém, že hej, ja som momentálne rád, že tu proste hypotéku mám. Ja som momentálne rád, že proste mám niektoré veci nafinancované, pretože aspoň mám dôvod makať. Proste viem, že teraz 30 rokov musím proste vidieť toľko a toľko, ináč som proste v hajzlu. Takže proste ja to beriem z iného hľadiska. Namiesto toho, aby som bol úplne akože zmasakrovaný z toho, že za 30 rokov sa zadlžím, tak ja to beriem z toho iného hľadiska. Ten fakt, že som teraz niekomu na 30 rokov zapísaný, je moje palivo, každodenné palivo do toho, aby som stále makal a aby som to dal. OK. Já zase jenom dodám k tomuhle, že právě spousta lidí, co dělá, že si vezmou hypotéku a že právě se bojí toho, že těch 30 let budou splácet. Snad teďka kvůli tomu nepřestaneš makat, ale samozřejmě hypotéka se dá dneska doplatit kdykoliv. V podstatě můžete jít do banky, když si dneska vezmete i nový úvěr a za 2-3 roky si to rozmyslíte, tak tam existuje procentní poplatek, který ti ta banka ani nemusí dát a zaplatíš 1% ze zůstatku té hypotéky jako pokutu. No a samozřejmě dům můžeš prodat, ten dům samozřejmě v té době nejspíš vyrostl. Za kolik ho koupil a kdy to bylo? Tento barák som kúpil za 16 miliónov a bolo to na začiatku roku 2024. Takže už je to třeba rok a půl za 17 milionů.
No, 16. No, takže dneska samozřejmě ty nemovitosti nám za tu dobu vyrostly, dejme tomu 10-15%, takže ty se svojí investicí s tím, že si tam vstoupil do toho, tak si vlastně a zaúvěroval se, tak si sice zaplatil něco na úrocích, ale na druhou stranu ten barák ti dneska vydělal třeba minimálně 1 milion za tu dobu. Jo, takže tak. V tom je to pěkný, že ty vlastně na těch úrocích vlastně ve finále platíš, já nevím, třeba plácnu, jo, nevím, kolik platíš, ale třeba 20 000 korun měsíčně na úrocích, dejme tomu, ale samozřejmě ten barák ti dělá třeba 80 000 korun měsíčně na tom, že roste ta jeho hodnota. Áno, a preto sa treba aj o to o mnoho viac zaujímať, pretože je to, myslím si, že dosť esenciálna vec do budúcna, lebo s tým, že ako teraz tie nemovitosti idú hore, no tak samozrejme hrozne veľa mladých ľudí je teraz v takej schýze, že o môj Bože, ja nebudem mať za 5 rokov kde bývať, lebo tie ceny idú proste hore akože strechou. Ale tá hypotéka sa vážne ako dá dostať do ako takého stavu, že vy tam začnete napríklad zisťovať veci ohľadom tej napríklad zastavby, že potom sa tá zastavba dá akoby využiť na inú hypotéku a nemusíte platiť akontáciu, jak sme sa bavili minule. A to sú také tipy a triky, že len trochu keď sa nad tým zamyslíte, banky možno nechcú veľmi, aby ste to vedeli, ale dá sa to potom krásne využiť vo svoj prospekt. Takže ja som napríklad od Artema konkrétne počul veľmi krásnu vetu, že ako hypotéka dokáže byť proste veľmi dobrým nástrojom k tomu, aby ste si tie prachy naopak vydelali, lebo každý to bere ako záťaž. Ale stačí si proste na tom nájsť už len nejaké subjektívne dôvody a zrazu už je to pre vás nejaké palivo do vašeho života, aby ste viac a viac makali. Je to proste možnosť k tomu, aby ste to využili vo svoj vlastný prospech a vážne je to ako úžasné. Je vidět, že jsi na naší společné schůzce poslouchal, to jsem moc rád. A co se týče investic do nemovitostí, protože samozřejmě jsem realiťák, tak bych se tě chtěl zeptat, co třeba další finance. Plánuješ ještě ukládat něco do nemovitostí nebo nějaký akcie, kryptoměny? Doufám, že to neprogamblíš na nejakých kryptokasínech. Krypto ma úprimne nebaví. Z krypta som si v podstate vyťahol len nejaký ako zlomok toho, že čo som napríklad mal, ako z akcií a z krypta som si vyťahol niečo, čo som platil napríklad v tomto baráku, akože v akontácii, ale mimo toho, akože krypto je úplne mimo mňa. Teraz moje portfólio je možno pár 1000 korún, to je proste ako nič tam nie je. Už som sa ani nedíval na ten účet. A mimo akože moje investície, no tak takto, neviem, že či aj ty nie si náhodou ten človek, ale ja napríklad som mierne nervózny už v momente, keď mám napríklad viac ako 1 milión alebo 2 na účte proste. Že ja mám furt potrebu to niekde proste investovať, ako vtedy proste. Mal som milióny na účte a už hneď som proste mal potrebu ísť do Dubaja proste, hneď som mal potrebu proste investovať do počítačov, aby som mal viac strihu a tak ďalej. Takže ako mňa ty napríklad nemovitosti ako celkom taktiež zaujímajú, pretože samozrejme som v Prahe, je to veľmi, veľmi zaujímavé miesto, aj čo sa týka cien a čo sa týka možností. Každá časť Prahy je niečím iná. Máme tu rôzne lokality, rôzne tie ceny za metr šttvoročný a tak ďalej, takže asi dosť pravdepodobne to budú byty. Ako príde mi to ako taká najesenciálna akože investícia do budúcna, lebo zase na druhú stranu mám tu to svoje auto a tuningy a autíčka blablabla, to je taká zabavka, ktorá mi ako tiež z mentálneho hľadiska veľmi, veľmi pomáha. Je super mať auto, ako napríklad mám ja alebo Artemio, ale zase morálne správnejšie mi príde, ako to investovať do niečoho, čo bude mať vyššiu hodnotu a nie nižšiu. Právě tomu se říká odložená spotřeba, že vlastně dneska, když ty peníze jsi schopný vydělat, tak samozřejmě ukládáš do nějakých aktiv, které ti vydělávají peníze a pak samozřejmě za 5, za 10 let se budeš mít mnohem líp, protože si budeš moct dovolit auto, byty a tak dál, samozřejmě za úplně jiných jako podmínek, protože ti ta hodnota toho majetku vlastně vyskočí, než abys to utratil právě za kraviny. Takže ty už si vlastně něco vydělal, koupil si barák, že jo, už stabilizoval si biznis, podnikání a pak třeba přišlo auto, že jo, ale zase to auto jsme se bavili o tom, že to je hodně dobrý marketingový nástroj. Extrémne, až ma to ve fialový barvy. Od tej doby, čo to Lambo mám, no tak proste marketingový dosah a firmy. Ako je to určitá známka nejakého ako spoločenského úspechu, proste udáva ti to akože také špeciálne miesto v spoločenskej hierarchii, že proste je to taký materialistický výsledok toho, že čo si dokázal de facto. Mně se pořád lidi právě ptají, jestli bych to vyhodnotil jako dobrou investici a právě i spousta makléřů za mnou chodí a prostě ptá se, hele, a jako není to moc, není to jako vlastně úplně zbytečný, nepoškodilo tě to? A jim říkám, hele, mně se to auto zaplatilo do pár měsíců zpátky, protože se zase kvůli tomu, že třeba jsou fanoušci nějaký té daný značky, třeba lidi, jo, tak se na mě obrátili takový klienti, jako ke kterým jsem nikdy přístup vlastně neměl. Presne tak, napríklad v môjom prípade mám Lambo kolekciu merča, točím video s Lambom, mám, dajme tomu, akcie, kde to Lambo ukazujem. To znamená, že aj v môjom prípade proste všetky možné náklady, ktoré toto Lambo v podstate moje
vynúcuje zo mňa, tak to všetko akože ten YouTube a ten biznes okolo pokrie. Ja keby som bol nejaký možno miliardárov syn a nebol by som známy, tak Lambo je proste taká divná proste vec, ako nič mi to nepriniesie naspäť, ale tým, že je to moja contentkára a prináša mi to proste tú pozornosť, tak ja ako youtuber potrebujem pozornosť, lebo ja tú pozornosť mením na prachy, jo? Takže de facto to takto funguje a vyšlo to a vychádza to. Yes, máme to podobně, že auto mi pomohlo velmi, i když je to taky jako smutný říct, ale je to obrovský tahoun pozornosti. OK, a pojďme zpátky k té nemovitosti. Kdyby si měl vybrat nějakou vysněnou lokalitu, vysněnou nemovitost, kde bys bydlel a co by to bylo? Toto je veľmi podradná otázka, lebo viem, že každá lokalita má niečo akože svojho a ja som sa o to veľmi, veľmi zaujímal, hlavne akože v okolí Prahy. Ja osobne je to hrozne ťažké povedať, lebo ja osobne, tým, že jazdím relatívne aktívne do Prahy, tak ja by som bol rád, keby som sa vedel do Prahy napríklad dostať okolo akože 20 minút, vieš, ako do centra. Myslím ako centru Prahy, Wilsonova, Václavské námestí, hlavne nádraží a to 20 minút, jo, maximálne 25. Teraz je to 30, jo. 40, keď je vážne ako veľmi, veľmi zlá doprava, ale takých lokalít nie je moc, buď to môžu byť Horomnežice, alebo Šeberov, alebo Hrnčíře. To sú napríklad také moje teraz vychytané lokality, kde by som v budúcnosti možno nejakú nemovitosť chcel mať, konkrétne Šeberov a Hrnčíře, aj keď je to tam brutálne drahé, to je napríklad, bavíme sa 18-20 miliónov za pozemok, ktorý má 800 m2. Dajme tomu, ale potom nás zase zlakajú aj napríklad okolie, ako vieš, Praha Východ, Praha Západ, kde sa napríklad nachádzame aktuálne, nachádzam sa na okraj pražského okresu Praha Východ, takže toto je úplne ideálne, vieš, máš tu prírodu, máš tu proste stále nejakým spôsobom zariadenú MHD proste do centra. V kopu prípadov máš aj priame napojenie na buď Pražský okruh, keď si z dole, alebo na D1. Máš tu napríklad aj vlakový spoj, ktorý väčšinou ide priamo do centra, napríklad Říčan a tak. Takže hovorím, ťažko povedať, ako vážne tam je toľko tých aspektov a ja si myslím, že to je asi vec, ktorú by som mal ako postupne analyzovať aj na základe mojich skúseností, ktoré teraz zažívam tu, aktuálne v tomto prostredí. Lebo toto mi vychádza viac ako Praha, kde som žil ako predtým v Šterboholách na Prahe 10 alebo 20 alebo čo to je, ale zároveň tu, kde úplne že krásna príroda, mám tu brutálny kľud, čistý vzduch, v noci je tu ticho, tak mi zase akože chýba, že hej, ako mohlo by to byť 15 minút do centra a nie 30 alebo 40, vieš. A to sú úplne detaily, samozrejme, ale keď sa bavíme o vysnívanej lokalite, tak asi tieto veci by som zahrnul. Takže je to dům a vlastně dobrý dojezd do centra Prahy. OK. Taková deep otázka, teďka půjdeme do osobní roviny. Co ti vlastně tvůj kanál Moon TV vlastně přinesl? To asi víme, to jsme se bavili, ale co ti to naopak vzalo? Vzalo ti to něco? Asi by som začal tým, že čo mi to pridalo. Pridalo mi to pozornosť, ktorú som stále chcel. Ja som začal s YouTubeom kvôli tomu, lebo som nebol zaujímavý, nemal kamarátov, blablabla, takže teraz som rád, že sa mi to v podstate navrátilo. Navrátilo sa mi to viac než cez 100%, takže v tomto som úplne už akože satisfajnutý. Ale zobralo mi to ten taký ako zmysel vôbec ako žiť v realite, vieš, že na všetko, na čo sa pozerám, no tak väčšinou iba sa dívam na to, že ako by sa to dalo akoby využiť na biznis. Idem tam dovolenku nie kvôli tomu, aby som si tam oddychol, ale aby som premýšľal nad tým, že hej, môžem si dať napríklad hotel do firemných nákladov, môžem si dať napríklad vstup na pláž proste do nákladov alebo ponížiť si daňový základ, keď o tom urobím video, blablabla, že furt tam mám tú vložku toho biznisu, alebo napríklad ja nemôžem sledovať televíziu. Naďa ako moja priateľka je na mňa celkom naštvaná, že prečo nerád sledujem televíziu, lebo ja keď si mrknem napríklad Ricka a Mortyho, tak tým, že som animátor, tak ja sa nedívam na ten príbeh, ale na to, že proste ako niečo nakreslili, alebo ako to naanimovali, ak tam sú proste tie framey, postupy, veľkosti záberov, kompozícia, blablabla. Takže vo všetkom vidíte ten biznis a potom si uvedomíte, že hej, musíte sa nejak aj odmeniť proste tým oddychnutím, jo, pretože vy sa potom dostanete do toho, že každý vám hovorí, že hej, musíte makať. Áno, vy to splníte. Makáte každý deň, každú noc, ale dostanete sa do bodu, keď začnete mať pomaly až mentálne problémy z toho, bolí vás brucho, ste v strese a tak ďalej. A tam už vyložene musíte vyhľadávať to, aby ste si užívali proste ten kľud. No. Takže zobralo mi to ten zmysel akože oddychovať, pretože tie, čo začínajú s biznisom, tí nemajú právo na to oddychovať. Mimoriadne makajte, od rána do večera ničím iným nepremýšľajte. Ale ja s Artemom už musíme nachádzať priestory, že kedy vyložene vypnúť a vyložene vypnúť je pre nás ťažšie ako makať. Preto my chceme makať. Takže nie, že musíme makať, my chceme makať. A to je ten problém. Souhlasím. No a měl si někdy nějaký moment, nějakou krizi, že si s tím chtěl seknout? Asi 3-krát, no. Jedenkrát som mal takto kurzor na tlačítku, že zmazať kanál, to spolužiak mi hovoril, že či ten YouTube chcem robiť do nekonečna, že je to trapné, mal by som sa venovať akože v nejakej filmovej tvorbe alebo nejakom to, mal som proste krízu a vošiel do toho zlý človek a proste neurobil som to nakoniec, som to zdržal a to. Druhýkrát
tiež to bola taká ako zvláštna kríza, skôr ako z hľadiska kontentu, ale tretia najväčšia kríza v mojom živote bola, keď som prekonal 1 000 000, pretože ty akože celý ten čas, čo si na YouTube, no tak máš taký dojem, že proste ten YouTube robíš len kvôli tomu, aby si ten 1 000 000 získal. A bol to tak extrémne nastavený prioritný cieľ v tvojej hlave celý ten čas, že keď ten 1 000 000 získaš, tak ty stratíš zmysel robiť všetko. Že kamo, ty si kvôli tomu YouTube butnu, kvôli tomu 1 000 000 proste urobil všetko a teraz proste keď to máš, tak úplne si proste nič. Preto ja sa aj teraz bojím si niečo napríklad kúpiť, lebo napríklad ja som sa bál, že keď si kúpim Lambo, tak už sa na ňom bude voziť a môj život je complete a ja sa na všetko vyserám. Ako aj s tými cieľmi to nie je ľahké a treba akože stále mať nejaké zadné vrátka. Takže do 1 000 000 som točil YouTube kvôli 1 000 000 a kvôli tej pozornosti a tak ďalej. Teraz je to kvôli kontentu, ktorý ja dokážem urobiť a kvôli tomu, aby som splňal svoje poslanie. Chce to vždycky nějaký hlubší smysl, no. Já jsem to měl vlastně podobně, že já jsem teda hodně soutěživý kluk a právě jsem chtěl být ten nejlepší makléř u nás v realitní síti a tak dál. No a když jsem to v roce 2024 udělal, tak jsem se normálně zasek a nevěděl jsem, co jako dál. Takže jsem potřeboval jet někam na dovolenou a hodně přemýšlet. Mimochodom, prvýkrát, čo som teba videl, tak to bolo na nejakom úplne že malom rozhovore s nejakým pánom a ten rozhovor má asi 5000 zliadnutí a to na mňa vyskočilo a vtedy to bolo prvýkrát, čo som ťa videl. To bolo tak 2 roky dozadu, tuším, 2023. Ani to ne. To byl normálně jaký homemade rozhovor s mým šéfem, který jsme točili snad na iPhony a to je třeba 3 roky starý. A má to dodnes asi 18 zhlídnutí. A je to neuveriteľné, že toto video na mňa vyskočilo a potom som ťa zbadal na YouTube, ako si vytvoril svoj kanál a asi to bolo kvôli tomu, že som to video videl a hneď mi to vyskočilo a hneď v momente, že si založil kanál, tak prvé nejaké 2 videá hneď na mňa vyskočili, takže zaujímavým spôsobom sa väčšinou krížia cesty ostatných ľudí. Takže tady je vidět i z tohohle, že vlastně když člověk dělá aspoň něco, tak vlastně to má pořád nějaký výsledky, že vlastně když ze začátku, my jsme to natáčeli a ze začátku to mělo, já nevím, pár desítek views, možná pár stovek views a vlastně pak člověk samozřejmě, jak začal makat do toho kontentu, tak se to dostalo na těch 1800, ale vlastně trefilo to tady na Múna. No ja som sa vtedy, v 2023 to bolo pol roka predtým, čo som kupoval tento barák, tak som si sa díval na hypotéky, ako to funguje, blablabla, no a vyskočili mi aj makléri, no a medzi nimi bol Artem, takže asi tak nějak. Hirajem. Tak a co ohledně tvý budoucnosti, kam bys chtěl ten kanál dneska posunout? Je nějaký cíl novej, třeba, já nevím, 2 miliony followers, nebo začít točit v angličtině, v japonštině, jak to máš? Úprimne, musím ti povedať úprimne, že teraz ten YouTube kanál chcem trochu viac posunúť do toho biznisového hľadiska. Chcem akože vyťažiť úplne maximum, čo sa týka biznisu, pretože chcem ja sám vidieť ako biznismen, že čo ja s touto pozornosťou viem vlastne urobiť a zároveň to balancovať s tým, aby to stále zostalo autentické, aby som stále skrz ten biznis a skrz tie peniaze mal dostatočne dobre nastavený môj lifestyle na to, aby som mohol robiť na tom YouTube čo chcem. To znamená, chcem urobiť animovaný seriál. Boom, OK, mám peniaze na to urobiť 2 roky prestávku na to, aby som urobil jeden blbý seriál. OK, môžem to urobiť. Chcem napríklad urobiť video o tom, ako napríklad idem private jetom do Japonska a naspäť. Proste mám na to prachy, lebo mám biznis, proste idem do toho. Takže tá taká sloboda, aby som mohol robiť de facto aj čo chcem, ale zase nemusí to byť realita. Môže sa stať, že za rok proste s tým seknem, dostajem krízu a začnem robiť v nejakom americkom animovanom štúdiu. No. Ale fanúšikovia sú veľmi akože veľká rola, ktorú na YouTube akože ľudia hrajú, pretože kvôli tým fanúšikom proste toto všetko robíš. Ty si potom akože uvedomíš, že hej, ako peniaze prídu, odchádzajú, nejaké videá proste natočíš, nejaké zmažeš, máš tu nejaké beefy, ktoré raz sú, raz nie sú, ale fanúšikovia tu sú stále s tebou, jo. A tí fanúšikovia, no tak to je presne to palivo, to je presne ten sós, ktorý ti do toho všetko priniesol. Bez tých fanúšikov by to nebolo. Takže či už hovorím o peniazoch alebo o biznise a tak ďalej, proste nikdy nič nebude mať takú hodnotu ako ľudia, ktorí to sledujú, pretože aj tí fanúšikovia teba tak vidia. Jo. Aj tým fanúšikom si ty zlepšil detstvo, vyťahol ich z depresie, vyťahol ich. Ako niektorí fanúšikovia sledujú moje videá pod perinou počas toho, ako sa rodičia hádajú alebo mlátia proste vo vedľašej izbe. Proste je to extrémne deep, kedy ako niekedy moje videá môžu hrať akú rolu v koho živote. Jo. Takže ako netreba to brať na ľahkú váhu tých fanúšikov, lebo niektorým dokážu tvoje videá alebo tvoja tvorba aj zachrániť život. A kohokoľvek. To je pravda, i já se svým mini objemem oproti tobě, já jsem vlastně asi tak, já nevím, setinový hráč oproti tobě, ale v podstatě i mně se dost často děje právě, že mi napíše nějaký, já nevím, mladý kluk, že prostě, já nevím, po střední škole vůbec nevěděl, co chce dělat a tak dále, že začal dělat v realitách a to je jako prostá bomba. A je to neuveriteľné, lebo ty si akurát vychytal tú takú veľmi dôležitú a impulzívnu vec v každom
človeku, že čo zažíva v živote a to je kúpa baráku. To je hrozne veľká vec, čo sa ti zapíše normálne, to je jak maturita, proste kúpiť barák, ísť do vlastného a ty si tam medzi nimi ako ich mentor. Ty si proste ich daddy, ktorý im povie, že proste čo majú robiť, aj keď sú oni úplne stratení. Takže je tam nejaká iskra, ktorá tebe môže dopomôcť medzi tými fanúšikmi. Yes. Dokážeš si představit, že bys ten YouTube fakt dělal jako celý život? Nebo chceš se třeba někdy překlopit do toho, že dáš nohy na stůl a budeš dělat, já nevím, investice jenom a budeš nakupovat byty jako já? Je to veľmi ťažko sa mi to prepovedal, lebo ja nechcem vidieť budúcnosť, ako nejak tie veci idú dopredu, ale je veľmi pekná predstava, ako mať portfólio, dajme tomu 1 miliarda koruna v bytoch, aby mi to vynášalo 1 200 000 mesačne, aby som mal kľud. Ale potom sa zase dostávam k tomu, že hej, ja vlastne nechcem mať kľud. Proste v momente, čo ja napríklad predám moju, ja neviem, niekoľko miliónovú firmu a predám úplne všetko, čo mám a budem si vlastne za tie miliardy užívať život niekde v Dubaji, tak ja prídem o to životné poslanie a budem proste v prdeli. Toto je sen ľudí, ktorí nie sú podnikateľmi. Toto je sen každého dieťaťa proste, aby sa dostali do bodu, kedy nič nemusia robiť, jo. Ale to je už vec, ktorú ja vlastne nechcem. Ja chcem makať, ja do konca života chcem niečo robiť, chcem mať nejaké poslanie, pretože potom zistíme, tie peniaze nemajú žiadnu hodnotu, keď nikto o mne nevie a keď ja nič nedám tomu svetu. Takže či už to bude YouTube, alebo či už to bude, ja neviem, maklérstvo. Možno ma to chytí, neviem. Zatiaľ to nechám tebe. Ale neviem, ako je to veľmi, veľmi zaujímavá otázka, ale viem, že to bude určite niečo kreatívne. A ty máš dobrý, že máš postavený brand a vlastně v podstatě i kdyby náhodou YouTube prostě zmizel a byla by tady nějaká úplně nová platforma, asi tady vždycky nějaká platforma bude, tak v podstatě můžeš se na YouTube vykašlat a samozřejmě díky tomu brandu, díky ty svý známosti jsi schopný jít začít dělat cokoliv jiného a samozřejmě to třeba pak případně nějak monetizovat. Jo, bolo by to ťažké, bolo by to hrozne ťažké, lebo YouTube mi tvorí 80% mojho mediálneho portfólia, ale dalo by sa to. Ako ja urobím všetko preto, aby fanúšikovia mali dôvod ma vyhľadávať v momente, čo aby som zmizol z povrchu zemského, pretože keď dokážem mojich fanúšikov vyvinúť takúto veľkú emóciu, aby oni sa vedeli o mňa zaujímať, aj keď po mne nie je ani chyru, ani slichu, tak to už je čo hovoriť. No. Samueli, já děkuju, že jsi přijal pozvání k nám do podcastu. Je vidět, že to máš v hlavě velmi srovnaný. I proto jsem s tebou chtěl dneska mluvit. Díky. A protože jsem chtěl vidět nějaký vhled do toho, jak přemýšlíš vlastně nad svým biznisem, nad podnikáním, nad investicema. A dozvěděli jsme se spoustu věcí o tobě, o tvém životě. A já moc krát děkuju, že jste se na nás dneska dívali. A pokud se vám tenhle koncept líbí, ty business talky s mýma zajímavýma kamarádama, tak nám určitě dejte odběr, dejte mi to vědět do komentářů a uvidíme se zase někdy příště. Díky a ahoj. Čau.